Preto vidím matke Luize, že aj ona je duchovným vodcom. Tu vidím aj to, prečo predstavená domu, služobnica domu, má byť aj duchovným vodcom. Tu možno je pre niektorú aj objasnenie, ako sa má dívať na sestru služobnicu. Koho má v nej vidieť? Ako má ku nej zaujať postoj? Pretože aj ona má objasňovať rozdiely. Ona má poznať sestry po povahovej stránke. Ona má byť určitým spôsobom aj psychológ. Ona má tú vec hneď od začiatku mať v rukách. Preto, sestra, je niekedy veľmi nesprávne, keď sa pozeráme na tento problém alebo okruh otázok z iného uhla. Nech už mám povahové vlastnosti akékoľvek, môžem urobiť zo svojho života však čosi cenné, ak budem svoj život vedome rozvíjať v spolupráci s Bohom. A to sa môže diať aj cez moju predstavenú. Vždy mi zostáva dosť možností, aby som cez živý vzťah k Bohu zvládla aj nedostatky svojej povahy, aj vybrúsila disharmóniu svojich vlastností. Cez duchovný život sa naučím znášať seba samu, neponosovať sa, že som život utratila. Tu zohráva veľkú úlohu sestra služobnica. Ona má v svojej pokore, poníženosti a svojim príkladom veľkú moc nad svojimi sestrami. Zas to môžeme potvrdiť príkladom svätej Luizy. Luiza je pevná a predkladá s veľkou presnosťou svoje obavy ohľadom spoločnosti. Ale pán Vincent akoby nepočul jej naliehavú výzvu. Arcibiskup prehovoril. On je autoritou cirkvi v Paríži. Treba sa podriadiť. Počas konferencie od 30. mája 1647, ktorá trvala 6 mesiacov, po podpísaní schválenia pán Vincent vysvetľuje pravidlá. Zrazu vybral z vrecka text, ktorý odmietla Luisa de Maritrat a číta ho sestra. Citujem. Boh vás chce užšie spojiť skrze schválenie, ktoré dovolil urobiť monsignorovi veľactihodnému parížskému arcibiskupovi podľa spôsobu života pravidiel. Tu je žiadosť, ktorá mu bola predložená, a tu sú pravidla a tu je schválenie. Elizabeth Helot, ktorá píše poznámky z tejto konferencie, zaznamenáva, že pán Vincent prečítal texty, hoci boli veľmi dlhé. Pán Vincent sa zmierňuje o právomoci biskupa arcibiskupa, ale na ňu upozorňuje. Citujem. Musíte si vážiť tieto pravidlá, ktoré vám dal sám Boh, pretože to je z nariadenia monsignora arcibiskupa, od ktorého závisíte. Luisa je nešťastná. Ďalej vieme, že ona potrebuje dlhý čas, aby sa búrka, ktorú ona prežíva, ukľudnila. Po 6 mesiacoch, konečne ukľudnená, píše Vincentovi de Paul. Je to z novembra 1647. Zdalo sa mi, že Boh doprial mojej duši veľký pokoj a jednoduchosť v rozjímaní. Z mojej strany veľmi nedokonalé, ktoré som robila na tému
aby spoločnosť dcér kresťanskej lásky bola vždy pod vedením, ktoré jej dala Božia prozreteľnosť, tak po stránke duchovnej, ako aj hmotnej. Koniec citátu. To znamená, sestry, pre nás uvedomiť si, že Luisa znovu vysvetľuje vážne dôvody svojej žiadosti. Vyplnenie vôle Božej a udržanie služby chudobným. Vincentovi de Paul zdôrazňuje, že náš Pán si ním poslúžil pre založenie spoločnosti tak, ako si poslúžil Petrom pre založenie cirkvi. Ona píše: Dúfam, že vaša dobrota porozumela tomu, čo náš Pán vám povedal v osobe svätého Petra, že totiž na vás chcel zbudovať túto spoločnosť, ktorá vytrvá v službe, ktorú od nej žiada pre vyučovanie malých a úľavu chorých. Koniec citátu. Pán Vincent zrejme neodpísal na tieto slova. Žiaden list sa totiž nezachoval. Luisa by ho určite bola starostlivo uchovala. Vtedy Anna Rakúska posiela písomnú žiadosť pápežovi Inocentovi X., ktorej žiada, aby generálny predstavený misijnej spoločnosti a jeho nástupcovia boli menovaní trvalými predstavenými spoločnosti dcér kresťanskej lásky. Je isté, že Luisa de Marillac prosila o túto žiadosť. Text to prezrádza. Slovo stály predstavený bol v tom liste v novembri 1646. Nenachádza sa nikde inde. Toto dobré dielo, hovorí sa v žiadosti, vzniklo a pokračovalo asi 14 rokov. To je od roku 1633. Tento text mohla napísať len Luisa de Marillac, lebo pán Vincent stále vyzdvihoval pôvod cer kresťanskej lásky príchodom Margity Nasso z roku 1630. Luisa de Marillac čaká za niekoľko mesiacov rozhodnutie z Ríma. Keď nedostala žiadnu odpoveď, rozhodne sa v roku 1650 znovu sa obrátiť na generálnu predstavenú misijnej spoločnosti. S celou ženskou presvedčivosťou píše 5. júla 1651 tomu, koho teraz oslovuje ctihodný oče, píše: Spôsob, akým Božia prozreteľnosť chcela, aby som vám v každom prípade povedala, ako je táto, ide o myšlienku splniť vôľu Božiu. Hovorím vám veľmi jednoducho o potrebách, ktoré sme spoznali zo skúsenosti, čo by mohli prekážať vedeniu spoločnosti dcér kresťanskej lásky. V tomto, sestry moje, vidieť máme každá jedna, že matka Luisa má úžasný vplyv na otca Vincenta. Že otec Vincent je pre vašu spoločnosť niečo veľké, ani jedna nepochybujete. Ale sama vidíte, ako Boh hovoril k otcovi Vincentovi cez matku Luisu. Aj cez vás môže, milá sestra, Boh hovoriť k ďalším sestrám. Ba môže hovoriť aj ku nám, duchovným synom svätého Vincenta. Je to dielo Božie. Vidíme to z textov, ktoré sa nám zachovali. Luisa nahlieha, ide o slávu Božiu. Ponižuje sa. Dcery kresťanskej lásky sa chcú zúčastniť na dobrách misijnej spoločnosti. Tu teda sa nám odkrýva čosi vzácne.
že vy dcery kresťanské lásky máte veľkú zásluhu aj na našom rozvinutí, na našom vzraste, na našich dobrách. Že to nemôže byť ľahostajné vám, čo sa dnes deje u nás, v našej spoločnosti. Zo spisov 361 citujem. Zdá sa mi, že je nutné, aby spoločnosť bola ustanovená pod názvom spoločnosť alebo bratstvo, aby bola úplne podriadená a závislá od vedenia generálno predstaveného kňazov misijnej spoločnosti v súlade s ich spoločnosťou, aby mala účasť na všetkých dobrách, aby Božia dobrota pre zásluhy Ježiša Krista a orodovanie Panny Márie jej udelila milosť žiť podľa ducha, ktorým je jeho dobrota oživená. Koniec citátu. Toto už bol hádam aj na Vincenta dosť. Aj Vincent si začína uvedomovať ďalšie skutočnosti. To je to nové ráno. Pán Vincent sa postupne totiž necháva sestry presvedčiť. A v septembri v roku 1630-51, kedy zomiera jedna sestra, píše Louise de Marillac tieto slova. To Boh ustanovil túto malú spoločnosť a on ju vedie. Nechajme ho konať. A kláňajme sa jeho božskému a dobrotivému riadeniu. V týchto slovách môžeme teda vidieť, nie je to nepriama odpoveď na Louisinu žiadosť. Vincent si uvedomuje, cez matku Louisu ku nemu hovorí Boh. A v novembri toho istého roku, teda o dva mesiace, otec Vincent a matka Louisa de Marillac skutočne hľadajú text schválenia z roku 1646. Nikto nevie, kde je. Louisa si spomína, že pán Vincent ho čítal sestrám. Má z neho iba kópiu pravidiel. Dokumenty sú snáď v archívoch svätého Lazara. Čítame slova. Dúfam, píše Louisa, že brat Ducorneau nájde kópiu alebo originál podanej žiadosti spolu s listinou založenia, ktorú, ako sa mi zdá, sme nikdy nemali. Listinu sestry nenašli. Preto sa obratili priamo na parlament. Hlavný prokurátor a sekretár sú noví. Nenachádzajú hľadané papiere. Je možné, že kráľovná Anna Rakúska, keď ju požiadali, aby poslala žiadosť pápežovi, nechala stranou tieto dokumenty, aby zabránila zaregistrovaniu parlamentom, čím by nadobudla právnu moc. Čo tým, sestra moja, chcem povedať? Jednu veľmi zaujímavú vec. Aby dosiahli nové schválenie, je potrebné spísať novú žiadosť a pripojiť nové pravidlá. Nové texty sú odlišné od tých z roku 1645-46. Ale Vincent de Paul prijíma vedenie a správu spoločnosti dcer kresťanské lásky, ktorá mu bola zverená a po ňom jeho nástupcom. Generálnym predstaveným misijnej spoločnosti. Parížský arcibiskup, ktorý je v Ríme v exile, schvaľuje text 18. januára 1655. Louisa de Marillac je šťastná nie zo svojho víťazstva, ale preto, že spoločnosť bude môcť pokračovať v diele, ktoré začala podľa Božieho plánu. Pánu Vincentovi vyjadruje všetku svoju radosť a vďačnosť slovami. Náš pán chce
vo svojej dobrote i naďalej pokračovať vo svojich úmysloch so spoločnosťou pod vašim svätým vedením. Spisy 593. Čo tým, sestra, ide aj nám? Ide nám o to, aby tieto duchovné cvičenia sme si v tej novej dobe, ktorá sa tu začína, u nás na Slovensku, sme spolu začali hľadať nové smery. Vy vo svojich rodinách, komunitách, cez vás ďalšie sestry, aby sme skutočne spolupracovali a tak pokračovali v tom diele matky Luizy. Mám stále, dosť sa ešte dotknem, na srdci jednu ťažkosť. Že mnohé dcery kresťanskej lásky sa modlia za nové povolania. Ale viac k strane ku nám nič. Rád počujem aj opon, ale je tu vážna vec ešte viac sa zadívať na niečo. Pozerať sa dopredu. Sestry moje, pod plímom matky Luizy a ja sám hľadám cestu poznávať seba a dívať sa ešte viac, aby som tiež ako člen misijnej spoločnosti pomohol k tomu, aby sme videli náš život ako celok v celku života iných. A ja si uvedomujem, že duchovné vedenie by mohlo ešte viac u nás niečo napomôcť. Aby sme mohli pochopiť svoj život vo viere naskrz opravdivo pred Bohom. Máme si teda postupne všetci osvojiť taký postoj k životu a k jeho jednotlivým problémom, aby sme naozaj všetko videli cez Pána Boha, nie cez vlastné oči. To je často veľký problém nás všetkých. My vidíme určité veci. Áno, modlíme sa. Ale je to skutočne tak, ako to má byť? Slovom, pomocou duchovného vedenia by sme mohli si ešte viac čosi osvojiť, čo napríklad svätý Ignác nazýva indiferenciou, odpútanosťou, akousi povznesenosťou nad vecami tohto sveta, aby ma nepohltili, neodvrátili od toho podstatného, čo mám. Mohlo by sa totiž stať, to nechcela Luisa, a to nesmieme chcieť aj my, aby sme sa nedali zviesť z tej cesty, ktorou už kráčame. Poznať čo najviac svoju identitu a svoju špiritualitu duchovného života. Ešte viac žiť to svoje zasvetenie, ktoré žijeme. Ešte plnšie sa odovzdať všemohúcemu. Ja nepochybujem, že to žijete. Ale na týchto duchovných cvičeniach vás k tomu chcem ešte viac povzbudiť, milé sestry. A keby to bolo krásne, keby teraz ste tak zmýšľali v pokore a poníženosti, Bože, chcem ešte viac, plnšie žiť svoje zasvetenie. Chcem ešte viac odhodlanejšie dať sa viesť, dať sa formovať, prežívať svoj duchovný život, zabúdať na seba
a celkom dať sa preniknúť Bohom. A keď to úžasne krásne, keď to naše povolanie takto spolu ide. Sestry moje, využijme preto toto naše dnešné stretnutie na prekontrolovanie a zváženie, aký je môj vzťah k svojej duchovnej rodine cez predstavených. Poznám skutočne svoju rodinu tak vo vzťahu k predstavenej, ako mám. Matka Luisa tak chcela túto rodinu moju udržať. Preto neváhala i podstúpiť také kroky, aké podstúpila. A ja chcem, aby som bola zdravým semenom našej misijnej rodine. Modlíme sa. Príď, Duchu Svätý, a naplň naše srdcia, aby sme ako dcéry a synovia Sveto Vincenta a Svetej Luizy vždy túžili potom žiť ako dve rodiny, ktoré sa navzájom doplňajú, posilňujú a oduševňujú, a tak kráčali za ideálom, ktorý nám dali naši svätí zakladatelia. Amen. Pán s vami. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, Otca Vincenta, Matky Ľudoviti, Svätej Kataríny Labore, nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen.